Well, shit happens. Vítajte pri ďalšom dieli z Rimetro 2033, presnejšie pri treťom parte, ktorý už není natáčaný hneď za tým, ako som dodrbal celé audio. Dôfam, že sa mi teraz podarilo audio napraviť a aj mňa počuť a počuť aj hru. Ak nie, tak prepáčte, ešte sa to budem snažiť doladiť, ale snažím sa. A dneska čo poviem ďalší vlog, random, dobre. Uvidíte si toto. Svietiš mi do očí, ty kurva. Počkajte ešte chvíľku, prepáčte, že vám to takto prerušujem, ale... Zvýšime celku voľa, si to zastiahneme hudbu. Tak, dáme to takto dáko. Dúfam, že teraz počuješ. Takže Bourbon sa nám ide rozprávať a títo dvaja buzeranti mňa majú strážiť, hej? Kurva sú... To máš AKS-u? Áno, buzerané, nebudem stať. Na sera, vytiahnem proti tebe všetko, čo mám. A to S-učko chcem. Vod kucháču, malčík. Áno, chcem si to s nimi užiť. No, počul si Bourbon. Ja si srá, že máš drať hubu. Nič. Vôbec nekradnem hneď, ako vôjdem. Áno, ty sa vykecáš. Piče, čo sa tu niekto sťahuje? Ty kokos, tu sa niekto... Neboj sa, si kúpim pár filtrov, len počkaj, ešte utrpkám nejaké veci, hej. Napríklad kľúče udrbem. Za ETA Moskva. Dobre ste počuli. Takže, vydal som ďalšie dva, za tieto dva dni som vydal dve videá. Pretože sa snažím ešte udržať ako tak tú sériu za sebou, niekoľko videí každý deň. Nebude to asi často pri mne, ale... sa o to snažiť. Čím častejšie vydávať, čiže... OK, well fucking shit happen. Neviem, prečo strašne sa mi to páči, to well shit happen. Dobre, už som hovoril, že to budem používať zrejme ako pozdrav. A momentálne prechádzame cez krásne tržisko. Tržisko, dobre hovorím, tržnicu, hovelku. Tržnicko som chcel povedať, fakt. Taková pič, že som skoro povedal tržnicko. To predáme, to nepoužívam, to mám, aj to mám. OK, uvidíme čo ďalej. Pri vás sa kúpujú filtre, že? Takže... predáme ohnivé fľaše. Granáty si necháme aj nože. A... kúpim si od teba filtre, 20 minút, lekárničky mám všetky. OK, filtry by sme mali. A čo máš ty za zbranie pri sebe? Chcel by som vymeniť bastarda. Nie, ho nechcem tuningovať, aby som ho chcel vymeniť. Chápeš? Vymeniť. Vymeniajem. Ale ako pozerám, máš iba bastarda. To je dobrá brokovnica. Mám tu brokovnicu? Nemám ju, tu si kúpime, ale najprv si upravíme bastardík. Vytlmíme ho a dáme mu takú optiku. Čo také je to? A... ja viem, že ho chvíľku vymením, takže nie. Už nejdeme takto tuningovať, ale toto vymeníme. Zoberieme si tú geniálnu broksnu. Tu upravíme. Pripravte sa. Dávam tlmič na brokovnicu. Čo je v skutočnosti absolútne pičovina. Ale dobre, tu ju môžeme dať, tak to dáme. Prečo nie? Ideme spraviť z tohto sniperku, on sa rozhodol. Takže v tejto hre, aspoň v tejto časti hry, není žiadna snajperka. Tak si spravíme z pištoli snajperku a nemáme už ani ňu. Takže vydáme sa do krčmy, kde by nás mal čakať. Ďakujem. Čo mi pripomína, zabudol som prečítať prvú poznámku, tak to je druhá poznámka z tejto tržnice. Tu máte prvú poznámku.
druhú stranu. OK. A kontu vždy dávam prečítať, pretože tu niekto číta. A myslím, že teraz bude audio už dosť dobre nastavené. Ale furt sa mám čo učiť, furt som noob youtuber. A čo ma je vedľa? Yes. Bourbon? A tu stojíš bourbon. Rozi v krčme. Myslím, že ju poznám, ale poď predo mnou radšej, lebo ja som schopný zablúdiť. Táto čiapka je až moc epická, takú chcem v realite. Drž piču. Poď. Pozri. Aaaa, vrtuľka. Dobrý buk tejto hry. Keď sa k tomu postavíte, potlačíte Včko, tak to môžete takto točiť. Zase sa budú zapnúť môj polnohodinový časováč, čiže... Dobre, nadstane tam už iba takých... Čiže som takých 50, takže takých 25 minút. A uvidíme. Budem sa snažiť držať do tých 30-40 minút tie diely, ale... Keď na to budem zabúdať, tak ja myslím, že som schopný točiť aj hodinový diel, kde budem viac menej ticho, ako sám seba poznám. A... Áno, medzi týmto, tomuto držil Bourbon peniaze, Bourbon vyplatil niekomu inému, nie jemu, a teda zmrt nás nechcel pustiť, tento zmrt sa postaví ku guľometu, ktorý chcem ja, kurva. Ale to je jedno, ideme ďalej, proste nebudeme sa zamýšľať nad pičovinami, hej. Ďalej, posledný Martander, ktorý som vydal, zase tam bolo odo mňa mŕte ticha, čo ma fakt mrzí, ale neviem občas, čo už hovoriť pri tom Martander, hej, čiže... Idi do piče. Čo si spravil? Prečo za tebou išli? Máš masku? Ešte nie. Ďalšie dejstvo! Chápe sa čustva, kada posle 20 let v tuneliach vidíš nebo. Kada vidíš город, v ktorom kdata rodilsa, i v ktorom teper vlastuje čudovище. Вот он, мертвый город, сказал мне Бурбон. Добро пожаловать домой. Tu nám myslel sa trošku opraviť preklad. On vravil, že po 20 rokoch v podzemí. Čiže, keby sa toto malo stať v realite, dajme tomu, akože kvázi sa to stalo v realite, tak by sa to stalo v roku 2013 roky atomový útok na celý svet. Čo sa nestalo? Čiže, OK, toto nebude možno byť tento príbeh už. Ale OK, ideme ďalej, aby sme sa nezastavovali. Tie pičo, ja ešte nemám masku. Dobre, na vizi. Táto brokovnica strašne dlho prebíja, ale je strašne dobrá. Som na ňu takú naučený už. Potom tu máme moju snajperku. A teraz ideme prehľadávať túto budovu pre taký ten loot shit. Haha. Už sa nedá nadrbať ako vždycky, keď na takúto pascu. Dobre. Čo si mal spustiť ty? Aha. Toto mala spustiť táto pasca. Pičo? Nezastrelím ho? Lebo viem, že mi nič neurobí. Ale keby som vedel, že mi niečo urobí, tak ho zastrelím. A pozerajte mi prosím vás pod nohy vy, lebo ja som schopný nabehnúť na toto. Dobre, môžeme ísť ďalej, žiadna iná pasca. OK. Dobijeme baterku. Áno, tebe sa hodia filtry, mne by sa hodilo všetko momentálne. Munícia, filter. Kľúče tohto trezoru. A ja viem, že ho nájdem dade. A ja viem, že sa potom sem nevrátim. Bude rozmýšľať, z ktorého trezoru je tento kľúč, to nebude z toho hora. Pretože som mala piča. Ale viem, kde je ten kľúč, takže prepáčte. Tú hru som hrával. Je to jedna z mojich, dá sa povedať, srdcoviek, toto metro. Je to druhá najmä hra, diel potom to je, druhá hra, ktorú som hrával najčastejšie. Prvá bola hra Mafia, v ktorej mám odohratých vyše 100, skoro už 300 hodín, dá sa povedať. A to je už čo povedať.
a povedzme si tak okolo 150 hodín nahraných iba v obyčajnom príbehu. Potom som mal stiahnuté mody ako obyčajný mod, akože freeride mod, pretože to mi chýbalo v dvojke, ktorý som dosť hral. Potom som mohol hrať za iné postavy v kľude, úplne iné postavy ako bol napríklad Joey, Barbaro a tak, ale nebudem rozprávať teraz o tom, ok? Sme v metre, ideme sa na to sústrediť. Temná je atmosféra metra. Ja nemajú filtry. Ja musím jechať v tom garáde, v tom mieste. Ja Rus. Ja nepil vodku 2 dní. Piče, kde vodka? Kde vodka, malčík, kde? Áno, to sú tieto mŕtky. Tie mám rád. Pijavice! Obrie pijavice! Ktoré neviem, či to čo robia vlastne v tejto hre, ale... Okej, okay, nezistil som to, nevidel som ich. A momentálne potrebujem nájsť nejakú tú muníciu pre moje zbraň. Kde je munícia? Dobre, ideme ďalej. Už sme tu dosť zadrvali, čiže... Okej, okay, dve duly ďalšie. V minulom parte sme vyprankovali... Martina z Palma Films. OK. Pičo? Demon, demon. Pičerku, dobre poznám, je to dobrá zmrt. Pekný zmrt okrídlený, ktorý na vás útočí, keď ho nevidíte. Ja ich tiež nazývam súkami. Aj filter. Koľko mám ešte filtrov? 16 minút. Artём, ty si... Chyť ho! Ach jaj, to je piča. A jeden aj druhý. Áno, ešte tu sa... Ja poznám cestu inú, neboj sa. Na všetky tieto party si ešte pamätám, party, časti hry si ešte pamätám ako tak. Čo som to hrával a... OK, čas na brokovnice, pretože tu blízke sú strety s príšerkami a podobnými sračkami. Artём má vynikajúci sluch, pretože počuje ľudí až na... Dopúzie. Áno, ja si robím. Ja vás viem. Hehehe. Takto za tých smrtov zbavu najľahšie proste. To už mám uverené. Brokovnice na blízko a idú po jednej rane väčšinou. Maximálne po dvoch. Ak sa trafíte, tento zniesol 3, neviem prečo. Bude to taká vychcená píča zmutovaná, to nevadí. Ale my musíme ísť teraz robiť postup, pretože to som sa zakezal v tej budove. To ideme menej prehľadávať, aj keď v tejto hre musíte prehľadávať, pretože loot, loot is good, loot, loot, loot is good. OK. A čo som chcel ďalej hovoriť? Áno, začal som o tom vlogu, takedy pred 15 minútami hovoriť, čo som dneska vydal o tom, ako som bol vonka, premrzol som na krst, minus vlog sa to volá, pozrite si to. A tam som začal vravieť, že niektoré veci ma prekvapujú, niektoré ma sklamali dosť. A s týmto filtrom nemôžem chodiť po budove, lebo viem, že tu sú schopní nastaviť pascu hocikam. Na koľko ešte máme filtry na to? Na tých 16 minút, teraz keď namám ten filter, by to sa to mohlo zmeniť. Dobre, už je teda na 14 minút filter. Wow, dobre, videli sme práve ducha. No, šťastí sme ho videli, to čo sa rozplynulo. Či sa určite všimli, lebo ja som trošku zažraný do hry. OK. Na to tu na mňa vrčí. Úplne v púči. Tu na uvidím zahradku. Pokopem jej tam radku. Radku zemiakov, že pokopeme. Mám isenka dole údajne, tak dobre, idem nasledovať čípku.
Musíme kľaknúť, dobre. A dostali sme sa do nižšieho poschodia. A tu nám dávajú plynovku, ktorá je dosť na prd podľa mňa. Ale okej, okay, keď nám ju múkajú. Toto sme tu mali nájsť iba, čo? Dostať ďal to preč. Help. Nigga. Nad mi nigga. A až dole zísť. Ty pičo! Pičo vole, som sa zľakol. Teba som sa už nezľakol, teba som počul, ale toho prvého... Kokos moje srdce! Aj teba som počul. Ty vole moje srdce. Fú, toto ak nebol infarkt, tak minimálne dvojitý infarkt. Súka. Tá, tam sa musí dať dostať. Kde je tu trezor? I must found trezor. I must found kľúč od trezoru. Vieme, kde je kľúč? Nevieme, kde je trezor. Súka, bliad, jebem na to. Dobre, asi idem stať auto preč. Myslím, že tady auto sa bude vychádzať, ale nie som si úplne istý. Suka. Nie, nakade cez tú budovu sa musí dať dostať. Prepáčte mi moje zdržanie k týmto teraz. Neviem, prečo som to urobil. Bankomat! Je funkčný? Vypadá funkčne, kde si vybrať peniaze. A zase mi klesli FPS-ka. No poď ma jebať na rovinu. Našli sme trezor, nájdu si na ten kľúč. Asi jebeme na trezor, čo mi na to. No sa zase zdržím tu na pol hodinu a... Nastalo som 25 minút pred chvíľou, čiže teraz to už bude takých 14 minút do konca. Wow, to fakt letí tá pol hodina. Pol hodina až 35 minút, fakt letí. Musím uznať. Prepáčte mi, že som sa tak zdržal teraz vonka. Trošku asi natiahnem dneskajší. Mám menej filter? Bok si nadýchaný. Aha, ešte menej. Napíšte mi presne pred koľkými sekundami mi napísalo, že minúta do toho, aby mi, do, že mi dôjdu filtre. Cipni, suka. Je tam nedobro. Kaput buď. Pagibaj. Kurva, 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 kurva. Utekaj. Arťom, Arťom, Arťom. No tak. Kurva. Rýchlo, rýchlo, mačka je, bižučka je, mačka je, mačka je. Rovno do noho šteka. K tomu sa povede prčistené nosové dutiny. Zavrel. Až nie, ideme radšej ďalej. Jedne sa zamýšľam, čo to práve stalo. Zober ten filter. Máš filter, nemáš filter. Má tu niekto filter zdarma? Dozmi sa mi teraz zišiel. Čo nájdeme tu? Filter. Vy si už dobravíte, na čo ten debil prehľadáva všetko, ale... Dobre, teraz začnú tie husté mindfucky. Ten hlas, čo ste práve počuli, to bol temný. Čo sú akože najhoršie príšery v tejto hre, ale potom sa zistí niečo. Aaaa, nebude nič vravieť. Au, deti. Poď preč, prosím ťa, choď preč, prosím ťa. Tu budú filtry. Čas sa pozerať po zemi, pretože... To je fakt nus takýto mindful. Pripraviť k boju. Vymeniť filter.
Пойдь. Да, меня же сам придете. Залез. Залез. Не видим тебя. To je fakt temná hra dosť. Však sa odohráva v temných miestach ako Metro. Ešte vás vedú je veľa. Až prvý má ruka, tak si už krabem, aby ste vedeli. Fakt som sa teraz do toho trošku zažral, do tohto natáčania a vydávania videí. Fakt sa mi páči, keď sa na nejakom videí ukáže to, čo si prajem. Napríklad 10 zhľadnutí aspoň na jednom. Na... Dneska mi pribudol, aspoň myslím, že dneska, možno už včera, mi pribudol odberateľ. Čiže na miesto 11 odberateľov mám 12 odberateľov, takže všetkým vám ďakujem, čo ma odoberáte a sledujete. Taktiež mám tu jedného, čo ma často komentuje mi videá. On dobre vie, koho myslím, Ujo Lukis. Ak sa nemýlim, máš názov Čendlu. Čendlu. Dobre, nebudem vyzdvihovať nikoho teraz, pretože to bude, že som taký vyzdvihovač, čúvač, trhač. A kam mám ísť? Tam mám ísť? OK. Tak to musím preskočiť. Dobre. Na druhej strane. A takto nejak to vyzerá. Takto nejak vyzerá Moskva po atomovom výbuchu. Užite si ju. Je fakt nádherná. A tie letajúce sračky si nevšímajte, to sú také príšerky iba. Je. Cítim tú radiáciu. Ja ju cítim viac. A ja ju cítim tiež. Dobre, suka démon. Odletí preč. Nie, všimol si ma, neodletí preč. To sa mu skrieme, tak to preskočíme, tak si behneme pre zásoby. Takže o týchto zásobách viem. Zase ideme ďalej, zase vybehneme hore, zase prejdeme sem a... Nie, fuj, neútoč na mňa. Nemám ťa rád, ty to odo mňa vieš. Lebo ty ja neviem. No a tu už si musíme dávať extrémny pozor, pretože tu na ti dajú takto sviečku. A na to ti dajú takto nástrahu, ktorá má na druhom konci zápalný granát, nazvime to. Čo je fakt zmrdská zbraň, podľa mňa. Púže iba zmrdí toto. Pretože ja si to nikdy nevšim. Dal sa to hre prehľadať? Čakajte. Viem, rájim, nebudem už prehľadávať. Kto by spustil túto kládu zás? Počujete to klapanie kľúčika niekde? Aj vy? OK, dúfam, že je to strieľa Bourbon. Fakt pevne dúfam, že to strieľa Bourbon. Takže ak to není Bourbon, tak som nasratý a... Nie, ďalej nejdem. Dobre, ale... Počkajte. Sparta! Rangeri tu boli. Furt mi vadí ten zvuk od omkynania dverí. Neviem prečo, vadí mi. Ideme ďalej radšej, lebo... Dobre, začína mať divné pohyby v žalúdku. Neviem, či z hladu alebo zo strachu. Čo by dvoje je možnejšie. Ale tu je iba taká radiácia, jemná.
Ja, tam mám pri sebe jeden náboj, ktorý mi chýbal do pištole. Vymeň filter. Preboha, tie hodinky mi nereagujú na to. To. Alebo... Dobre, tu máme tú múž broknú. Postupujeme ďalej. Zatiaľ sme nestúpili ani na jednu pascu, dáva som veľmi obozretný a pamätám si ich, ale to je detail, hehe. Ale aj tak dneska ešte je taká kľudná, lážo, plážo, pohodičke. Čau, Bourbon. Máme ešte 5 minút, čiže... Myslím, že príde tam najväčší shitfight momentálne a tam to ukončíme za ním. Čiže to bude chvíľku dlhšie trvať. Ja to idem ja. By to niekoho zaujímalo. Ale ideme riešiť shitfest. Čau, devko. Už tam není. Není tam už. A tebe vôbec nefúčalo do tej masky však? Však ty máš nierom medzi ksichtom a maskou. Sade budú chodiť, mám taký dojem, ale nepamätám si to presne. Nie, stade. Stade. Neviem, mali by prísť. Bourbon, kde sú? Tak, a som si sa pohol. A nemajú tu nikde prísť príšery? Akože hej! To je asi znamenie, že to tu mám ukončiť, ale... Dobre, tak asi najväčší shitfest si pozrieme v ďalšom dieli. Devku iba počujeme. OK, naznačuje mi to, že to mám ukončiť, takže... Učím sa s vami, v ďalšom dieli to odbukneme, pretože sa vám podarilo pokaziť hru, hehehe. OK, takže učím sa s vami, Broad. And... Dodať. Odberajte kanály ako vždycky Ardy Maxi Pama Films. Ako spomínal, vyprenkoval som už Pama Martina, čo by som mu to vrátil, takže ich môžete už teraz odoberať z úspevom na tvári. Dávajte lajky, všetko čo sa vám páči, zhodnote ma, berem kritiku. Učím sa s vami a vidíme sa v ďalšom dieli alebo v niečom inom. Čiže najbližšie to zase bude po... Dneska sa bude do rána vydávať, buď ďalší War Thunder alebo toto, uvidíme. Ale, verte mi, že uvidíme sa zase pri ďalšom War Thunderi. Učím sa s vami a vidíme sa pri niečom inom. Čaute, čaute. Učí sa s vami Broad.